Čo? No, poď, kačičky, poď. Na krokodíly, než nás viac. Koukať a budeme tu koukať celý deň na kačičky? A potom? Potom čo? Ešte tam hodím a hotovo. A bude. Nestačí ti vidieť ich raz? No ale tak kačáci tam majú do pokutu. Koľko potrebuješ vidieť ich razy? Je to na teba. Tak stačí, už si ich videla, už ideme ďalej zase. Všetci nás odbehnú, pozri. Pozri, všetci nás odbehnú. Papa.